Ahoj, pozdravím vás opäť. Dneska tu je ďalší unboxing. Na mne môžete vidieť merch Top for Runningu. To znamená, že dneska sa pozrieme zase na nejaký ten bežecký produkt. Produkt, ktorý tebe môže pomôcť v rámci toho tréningu mimo ihriska. A zároveň, ak tu mám aj nejakých bežcov, ktorí sledujú môj kanál, tak ale toto je určite produkt, ktorý by si nemal prehliadnúť. Mám tu totiž to Nike Zoom X Invisible Run FK 3. Toto je krabica, ktorá cenovkou začína na 190 eur. Ja viem, je to už trošku väčšia pálka, ale so zľavým kódom Kopackou to bude zase o niečo lacnejšie. Tentokrát zľavový kód Kopackou musíš ale uplatniť na Top for Running. Či je to SK alebo CZ, je to úplne jedno. A zároveň tým, že ty použiješ ten kód, ty získaš zľavu a podporíš aj moju tvorbu a ja môžem priniesť ďalšie videá, ktorých možno uvidíš ďalší produkt, ktorý ťa môže inšpirovať. Takže dneska rozbalíme túto krabicu a ešte vopred poviem, vyberal som na základe toho, čo sa mne páči, tak pevne verím, že sa môj výber vám bude páčiť. Otvára sa to teda takto z boku, inak pre tých, ktorí ešte stále neviete, tak tuto je nejaká tá šípka, ktorá ťa nabáda, aby si tú krabicu roztrhol, ale prosím ťa, netrhaj to. Takže vyberiem produkt, ktorý vyzerá následovne. Za mňa je to fakt veľmi pekný kúsok. A ak ti samozrejme biela nevyhovuje, tak ježiš, bolo tam toho mraky. Vieš si vybrať akúkoľvek inú farbu, či je to černá, modrá, ja neviem, aké všetko tam je. Samozrejme, pokiaľ ťa tento produkt zaujíma, tak tuto rozklikni si, sú tam linky konkrétne na tento produkt a vyber si už aký vyhovuje tebe. Takže na úvod vám ho ukážem. Vyzerá teda nasledovne. Je to teda taká kombinácia bielej, čiernej, zelenkastej a fakt vyzerá to veľmi, ale veľmi dobre. Ja keď som to ukazoval aj žene, tak povedala, že wow. Aj čo sa týka toho dizajnu, aj čo sa týka tých doplnkov na tom dizajne, není o čom. Zoom. To je asi ako zoom. Dobre, poďme na to postupne, pretože na úvod musím povedať, toto je tréningová teniska, čiže aj viac menej určená pre každého z vás, hej. S tým, že hmotnostne, ak sa nemýlim, bola okolo 320 gramov, ale ja mám samozrejme tú nohu väčšiu, takže typujem, že tých 340 gramov bude mať. Drob je tu 9 mm a preko je určená hlavne pre tých, ktorí majú ten došlap neutrálny, alebo môžem kúkať, že mám to takto odzadu, alebo ten supinačný, čiže došlapujú práve na tú vonkajšiu časť chodidla. To, na akú časť chodidla došlapuje, že je úplne easy zistiť tak, že chod si pozrieť svoje tenisky a pozri sa, ako sa derú. Takže ak sa ti derú na tú vonkajšiu stranu, alebo sa ti nederú vôbec na boky, tak toto môže byť bota pre teba. Je to teniska, ktorá obsahuje aj množstvo technológií a teda k nej sa a k ním sa postupne dostaneme. Ten materiál je samozrejme syntetický, možno vám na oko neujde, ale sú tu aj také, že dierky, ktoré sa snažia práve tú nohu počas tých intenzívnych behov aj patrične vetrať. Čo týka technológie Zoom X, tá sa píše tu. Vyzerá to veľmi pekne, pripomína mi to ako u kopačkách Nike Tempo, že sú tu všade tie štítky, proste oživujú a skrašľujú ten produkt. Nechýba tu aj napis, že wake up, aby si sa zobudil. Ale späť tej technológie Zoom X. Táto technológia zabezpečuje práve to tlmenie počas toho behu. A čo sa týka miery tej tlmenia, tak je vysoká. Začala mi inak púkať strecha, takže sorry, otepluje sa. A ďalej nechýbajú tu vlákna Flyknit, ktoré sa snažia tú nohu čo najlepšie obopnúť. A čo sa týka toho jazyka, je klasický, nie je tu žiadny ten gumičkový systém, ako to volám ja práve v tom kopačkovom svete. Čiže aj to obutie a celkovo nosenie, myslím si, že bez problémov. Šnúrky tu máš s tým, že s nimi samozrejme reguluješ to utiahnutie. A pozrieme sa aj na tú vložku, či je odnímateľná. Vložka je odnímateľná, je pomerne tenučká, taká penová, fakt aj veľmi príjemná na ten dotyk. A čo sa týka ohybu tej tenisky, tak viac u asi neohnem, takže fakt, že bežci si prídu na svoje, aj tí, ktorí chcú si vylepšiť nejaké svoje rekordy. A ak prejema tú podrážku, už na ten prvý dotyk a ten grip je výrazný, je ho cítiť, takže nemusíš sa báť, že by ťa niekde vykotilo. Proste aj ten záber bude jeden z tých dokonalých, pretože fakt, že tá podrážka pôsobí na mňa veľmi, ale veľmi dobre. Takže tak, myslím si, že som povedal také podstatné veci k tomu, ako nie som úplne ten bežecký odborník, a tak pevne verím, že to, čo som povedal, vám absolútne stačí. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Toto boli teda Invisible 3. Díky za dopozeranie a prajem vám teda pekný zvyšok dňa. Ahoj.